A to fakt nemám počuť. Podľa mňa to tu máš. Ty kokos, na tejto není fakt. Je to taká chaba výba. Nie je to na pravej strane, tak do dole? Že to vyklopíš hore? Ne. Tak potom... Dnes vám konečne môžem predstaviť auto, ktoré som vám chcel ukázať už veľmi, veľmi dávno. No a vďaka veteránov SK sa to podarilo. Je to král európskych ciest konca 80. a začiatku 90. rokov. Viete, čo to je? Presne tak. Ford Scorpio prvej generácie. Ponovembrový sen mnohých vodičov vo vtedajšom Československu a ja si ho dnes konečne vyskúšam na vlastnej koži. Takto sa teším. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Vítam vás na palube Ford Scorpia prvej generácie, ročník 89. Tuto vpredu je Martin Vanka z veteránov SK. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Ahojte, áno, my sme sa vlastne už videli. A ja som musel začať toto video zo zadnej sedačky, pretože Scorpio, ak je niečím známe, tak to je tým obrovským priestorom, ktoré ponúka. A je neuveriteľné, že na takomto pôdoryse máte tu miesta, a teraz fakt, že nekecám, ako v sedmičkovom rade. Sedím sám za sebou a pred kolenami mám ešte 20 cm. A celkom dobre sa to aj vozí, musím povedať. Ako všetci sme to závideli v tých 90. rokoch, keď sme sa v tom mohli previesť. No a my tu máme aký motor, to by sme už mohli povedať. Takisto máme 2.9, 107 kW. My tu síce máme tú najvyššiu motorizáciu, ale to auto, keď sa pozriem vnútri, tak ono není tak prepichové, ako mohli byť tie modely Scorpio. Napríklad tu máme tieto plyšové sedačky, čo je už prvá taká vec, že nie je to tá najvyššia výbava. A napríklad vzadu máme švihadla. Vpredu síce elektrika, ale vzadu sú švihadla. Je to taká ochudobnená výbava trošku toho Scorpia, až by som povedal, že základná. Ale motor je tu poriadny, čo sa mi veľmi páči. A navyše sme spriahnutí s automatom. To je koľko stupňový automat, alebo čo je to? Štvorstupňový, čiže taká klasika. Taká klasika. Má to nejaké neduhy, ale nie je nejaké veľké. No ja sa idem premiestniť dopredu, lebo odtiaľ je ešte lepší výhľad a povieme si niečo o tomto aute, hlavne jeho históriu a ako jazdí. A už som vpredu. Zatiaľ šoferuje Martin, ale ja vám chcem povedať najprv niečo k tej histórii. Prvé Scorpio vyšlo von v 85., v 92. bol facelift, no a jeho výroba prvej generácie skončila v 94. Kto bol konkurent vtedy z tvojho pohľadu tohto auta? Tak robilo sa to ako konkurencia asi v tej vyššej strednej triede Audi, BMW, tak ako si hovoril, asi 7 bola vlajková loď, ale tak niečo medzi 5 a 7. Áno, a bol to ešte jeden celkom dnes už nepredstaviteľný konkurent, alebo nepredstaviteľná značka, to bol Opel Omega v tej dobe, Ačkový. Opäť to bola limuzína so zadným náhonom. A Scorpio vlastne na základe čoho vzniklo, alebo aké auto bolo pred Scorpiom vo Forde? No, Ford Granada. To je teda to hranatejšie auto, to sme mohli obdivovať aj v seriáli Profesionáli, kde na tom jazdil ten ich šéf. A je zaujímavé, že keď prišlo Scorpio, tak na niektorých trhoch si ponechalo to meno Granada, že vlastne Scorpio nebolo celosvetové meno, aj keď auto bolo celosvetové. No a v Amerike ste mohli Scorpio nájsť pod značkou Merkur. Tak ako si správne povedal, toto bol ten tzv. Executive segment, teda tá vyššia stredná trieda prémiová. No a tým, že Ford chcel byť plnohodnotným hráčom v tomto segmente, tak musel priniesť niečo špeciálne. No a to špeciálne bolo, že Scorpio prvej generácie bolo prvé sériovo vyrábané auto na svete z ABS. My tu máme ABS? Máme tu ABS, máme tu aj vyhrievané čelné sklo, čo teda nebola úplne bežná vec. Vidím to. Teraz som to všimol. Klímu tu nemáme? Klímu tu nemáme. Ale je tu niečo, čo som mi spomínal predtým, taký akože sound systém, že si mohol veľmi šikovne ovládať hudbu v priestore a tu vidím túto akurát takú páčku. Tak je to tu. Našli sme to, sme sa bavili, že či to tu je, nie, a je to tu.
No a keď sa tak pozerám po interiéri, tak strašne veľa tých komponentov tu vidím aj napríklad zo sestiarskej Siery alebo z iných Fordov. Či sú to ovládače, či je to materiál, či je to celkovo také poňatie toho, či sú to budíky, volant. Tu ešte napríklad nemáme airbag v tomto aute. Samozrejme, neskôr tu bol, ako možnosť príplatková, no ale v tomto prípade tu ešte nie je. Počkaj, ja stiahnem trošku to fúkanie. To tak fúka a kúri toto Scorpio, že normálne teplozdušný balón by si nafúkal s týmto. A všetko je vlastne ešte tak oldschoolovo, túto sústredené. Všetko je po ruke. Hej, vlastne v strede nie je nič okrem toho rádia, ktoré tu určite nie je dobové. To už tu niekto dorobil. Napriek tomu, že to auto koľko má rokov, tak si myslím, že znútra veľmi zachovalé. Vidím tam nejaký údaj, že 52 000 kilometrov. Majiteľ, od ktorého sme to kupovali, tvrdil, že teda to má tie kilometre. Ako auto nie je zodraté, ani znútra, tak ako... Aj sedačky sú akože veľmi pohodlné. Nie som úplne presvedčený, že to má 52 000 km. A keď už hovoríme o tých sedačkách, plyšových, pohodlných, mäkkých, je tu jedna vychytávka, ktorá vyzerá ako, povedzme, že z lekárskeho prostredia. A to máš ty pod sedačkou, mám to aj ja? Máš to aj ty, tu sa to vyklopí. Tak ja si nemám čo vyklopiť, ale ty máš, takýto ja ti to dofúkam, to je ako keď vám lekárka ide meriať tlak, tak vlastne takouto pumpičkou tam naženie vzduch a ty si vlastne teraz... Dofúkuješ chrbát a boky sedačky. Môže to vyzerať celkom divne z boku. Až nie je vidno, kde máš ruku, vyzerá to určite divne. Dobre, dofúkam ti vzduch a ktorá časť sa ti dvíha? Zadok sedačky ako operadlo a aj boky sa nafúkujú. Aha, čiže a tak... potom si ich spustíš. Keď som už spomínal, že toto auto sa vyrábalo do 94. roku, tak potom prišla hneď druhá generácia, ktorá v zásade hlavne zo začiatku zdieľala totožnú techniku, ale ten dizajn to bola taká šupa na solár pre európskeho zákazníka, že si povedal, že tak v tomto ja jazdiť nebudem. Naozaj to tak aj dopadlo s druhou generáciou, že to bolo obchodné fiasko. Ty sa ako pozeráš vlastne na tú prvú a hlavne tú druhú generáciu? Po tomto aute by si kúpil tú druhú, hlavne v tých rokoch? Ak by som bol zarytý Fordiak, tak asi áno, aj keď vyzeralo to tak veľmi americky. Ale ako auto to bolo dobré, ale fakt ako vravíš, na európsky trh to nebolo auto, ktorom by som chcel zastať na parkovisku a pochváliť sa, že toto je moje nové auto. Napríklad toto, ak si zobral v tej verzii sedan, a ešte nebodaj Cosworth, tak to bolo že nádherné auto v čiernej farbe, no úžasné. Ale keď si vedľa to postavil práve tú druhú generáciu v akomkoľvek pakete alebo výbave alebo úprave, tak také smutné autičko to bolo, také akože svetielka, no v tej dobe už BMW pripravovalo E39 5, hej, tá v 96. prišla. Predtým bola E34, ostro rezané, agresívne tvary. No a keď si postavila tohoto Scorpio, tak no neviem. No nejako to tam dosť to zaoblili a nebola na to ešte doba. Tak, tiež si myslím. Aj keď auto to mohlo byť skvelé. Dúfam, že raz vám ho predstavím na Volant TV, pretože si to určite zaslúži. Scorpio ste si mohli kúpiť podobne ako iné modely u Fordu v troch karosárskych variantoch, sedan, liftback a kombi. A je zaujímavé, že až do 89. toto auto existovalo len ako liftback, teda to, čo máme my tu. Ten kufor je obrovský, navyše tam vieš pekne aj tú priečku hornú vybrať, takže tam naložíš... Zložiť sedačky. Čokoľvek sa tu dalo naložiť, no a potom prišiel sedán a kombík. Ten kombík, nie som si úplne istý, ale ten sedán vyzeral famózne, presne ako Sierra. A keď sa až bavíme o Siere, tak ak sú vám tieto dve auta veľmi podobné, tak nie ste ďaleko od pravdy, pretože Scorpio stálo na predĺženom podvozku Fordu Sierra, teraz trošku akcelerácie, akože ide to, ale som tak nemilo prekvapený, že je to strašne utlmené to auto. Čiže troška by som chcel počuť ten šesťvalec, ale... Tak asi tým, že to bola nejaká limuzína, alebo teda nejaká vyššia stredná trieda, tak tí ľudia čakali komfort od toho a nie zážitkovú jazdu športiakov. To je pravda, to je pravda. No a teraz malá kvízová otázka. Viete, kde sa Ford Scorpio vyrábal? Ty to vieš? Neviem. Teraz ti rozšírim obzory, pretože sa vyrábal v Nemecku a dokonca Ford to aj tak marketoval, alebo teda to snažil predať svojim zákazníkom, že to je auto made in Germany. Nie sa čomu diviť, pretože ak chceli ísť do toho segmentu tých prémiových limuzín, tak jednoznačne tam musel aj hrať na tie city tých zákazníkov, že pozrite sa, aj tá naša limuzína je vyrobená v Nemecku presne ako konkurenčný Mercedes alebo BMW alebo Audi. No a my vchádzame akurát na ostrú lúku, takže sa trošku prevezieme, ale ešte predtým si povedzme motorová paleta. Mohli ste tu mať, čo sa týka benzínov, od 1.8 až po 2.9, to je to, čo máme my tu, alebo ste tu mohli mať 2.5 diesel. No a je zaujímavé, že ten diesel dodávali dve rôzne firmy. Buď Peugeot, alebo VM Motory. No a prevodovky, buď ste tu mali 5-stupňový manuál, alebo 4-stupňový automat, presne ako máme my.
No a my sme sa vymenili tradične, takže si môžem vyskúšať túto legendu. A hneď prvá vec, ako radíš tie rýchlosti. Treba niečo stlačiť? Tak. Treba, tak? OK. Keďže toto má veľmi dobrý rodokmeň, veľmi dobré rozloženie hmotnosti. Na dĺžku tu má 4,7 metra, rázvor je 2,8 metra, takže to, čo máme za sedačkami, my sa obidva s prehľadom za seba posadíme. Ty v tých 80 rokoch, akože keby si mal na výber v tejto triede, tak bol by práve Scorpio, že jeden z takých vážnych kandidátov? Ja si to veľmi živo pamätám z bazáru, akože keď sme mali autobazár, že to bolo auto, do ktorého vždycky som sa chcel ísť pozrieť. A je to možno, že dostupnosťou tých aut, ktoré tu boli, ale tie Scorpia boli naozaj svätý grál. Samozrejme, že toto je auto rok výroby 8.9, takže to, čo tu hrká, tak to sú tie tvrdé plasty, ktoré ale predpokladám sa budú robiť, už nehrká. Ale na to, že aké je to staré auto, tak to riadenie je dosť ostré. Akože fakt som príjemne prekvapený. To servo, aj to riadenie veľmi dobre to reaguje. Áno. No a ten 4-stupňový automat, samozrejme, túto do kopca, tak má čo robiť, aj keď teda nejdeme nejaké bomby. A naozaj ten motor má krásny prejav, veľmi dobre utlmený. Až by mi to normálne že vadilo v tom aute, že mám takýto klenot pod prednou kapotou a veľmi o sebe nedáva vedieť. Ale jeho prejav je úplne, že vyhladený, vyžehlený. Toto keď niekto mal v 89., tak to musel byť fakt, že ako UFO, keby si doniesol, že... Pamätám, keď to doviezol jeden nemenovaný do Žiaru nad Hronom vo veľmi veľkej výbave, veľmi veľkej, také, že normálne mal až nezávislé kúrenie na diaľkové a akože takej top výbave. Sme to chodili obdivovať, že toto snáď ani nie je možné. Toto je budúcnosť. Dlhšie som hľadal teraz, hlavne s 2.9. Dlhšie som ho hľadal a keď som tento uvidel, tak som neodolal. No. Hej, musel si ísť poňho. Čiže išiel si cieľene po tom aute, nebolo to tak, že náhodou by ti to niekto ponúkol alebo čo? Išiel som cieľene a objavil som to úplne náhodne na Facebooku a vlastne keď som človeku volal, tak povedal, že už nám to nepredá. Ale presvedčil si ho? Nie ja teda, môj kolega, veľký presviečač, bol priamo za ním a presvedčil ho, že teda tým, že to pôjde do veterána, sa môže prísť kedykoľvek previesť. A tam aj smerujem, že vy nemusíte len teraz slintať nad týmto autom, ale vy si ho môžete normálne aj zašoférovať. Keď pôjdete na stránku veteránov.sk alebo keď chalanov nájdete na sociálnych sieťach, tak toto je jedno z mnohých aut, ktoré tam majú. A takýto úsmev ako ja teraz môžete mať aj vy. A dokonca Ostrá Luka je aj celkom blízko u vás. My sme si teraz prešli celú trať pretekov do vrchu. Asi za 4-násobok času. Áno, ale zase s dobrým pocitom, bez stresu. Naozaj toto auto vás veľmi príjemne izoluje. Keď na tom rozbitom asfalte už samozrejme ten zub času je poznať. Dobre, my teraz ideme dolu. Teraz že kopnem do spojky, ale vlastne nemám do akej. Takže decentne na pána. Ale ten zvuk počúvajte. Ja si viem predstaviť celkom to Scorpio mať aj v krajnej núdzi ako daily v súčasnosti. Ty si hovoril, že chodíš s tým aj do Bratislavy občas. Bol som s tým dvakrát v Bratislave, áno. Ale tak ja som zase iná vzorka národa. Ľudia na teba pozerajú na diaľnici, že čo tu máš teraz? Pribrzďujú auta, akože pozerajú, keď pred aviónom alebo pred nejakým obchodným centrom, to proste zamkínaš, tak ľudia sa tak zvláštne pozerajú. Že... Keď to preniesieme do súčasnosti k súčasným autám, tak Ford ani nemá ekvivalent k tomuto, minimálne čo sa týka Európy. Aj Mondeo končí. Mne je veľmi ľúto, že práve tie sedany a možno takéto veľké hatchbacky, že trošku vymierajú, ale asi to ľudia chcú. Ak máte akékoľvek otázky k tomuto autu, tak neváhajte písať dolu, prípadne sledujte aj veteránov.sk na sociálnych sieťach. A ak by ste strašne túžili si zašoferovať toto auto, tak určite ich kontaktujte. Ja sa teda lúčim s vami po tejto krátkej skúsenosti a ja pevne dúfam, že to nie je posledné Scorpio a určite to nie je posledný Ford tuto z garáže veteránov.sk, pretože ešte sa tam usmievala na mňa nejaká Ford Sierra dnes, keď som tam bol, takže tu si predstavíme na budúce. Ďakujem za pozretie tohto videa. Čaute. Majte sa.